Ahojte, pokračujeme. Kapitola 12, aktívum číslo 4. Sila vašej vlastnej siete. Keď som sa v 90. rokoch začal vážne zaoberať sieťovým marketingom, jedna z prvých vecí, ktorá ma skutočne na tomto modeli fascinovala, bolo práve slovo sieť, network. Pamätám sa, že môj bohatý otec mal voči chápaniu tohto slova rešpekt. Jedným z hrdinov môjho bohatého otca bol aj Thomas Edison. Ľudia ho dnes poznajú ako vynálezcu žiarovky, ale to nie je tak celkom pravda. Edison nevynašiel žiarovku, on ju len zdokonalil, aby mohla slúžiť ľuďom. Čo je však dôležitejšie, Edison prišiel na to, ako z nej urobiť biznis. Potom, ako ho jeho matka zobrala z internátnej školy a sama ho doma vzdelávala, jeho učitelia si o ňom mysleli, že nie je príliš bystrý a predurčený na úspech. Sám si našiel prácu. Predával noviny, časopisy a občerstvenie na vlakovej stanici aj vo vlaku. Ale už čoskoro si otvoril svoj prvý vlastný podnik na predaj ovocia a zeleniny a o 2 roky neskôr začal vydávať vlastné noviny The Weekly Herald, poznámka redakcie, ktoré tlačil v Batožinovom vozni. Najal si aj tým chlapcov, ktorí v jeho stánku predávali ovocie a zeleninu spolu s jeho novinami. Zo zamestnanca sa stal majiteľ a podnikateľ. Sila nespočíva vo výrobku, sila spočíva vo vybudovaní siete. Ak chcete zbohatnúť, zvolte si takú stratégiu, pomocou ktorej si vybudujete silnú, životaschopnú a neustále sa rozrastajúcu sieť. Mladý Edison bol vytrvalý a veľmi priebojný. S túžbou po poznaní. Už v mladom veku sa veľmi rýchlo naučil Morzeovú abecedu, aby sa mohol zamestnať ako telegrafický operátor. Zanedlho sa z neho stal najlepší telegrafista široko ďaleko. A vtedy spoznal tajomstvo, ktorému neskôr vynieslo milióny. Nielenže vylepšil zariadenie na odosielanie telegramov, ale hlavne pochopil, čo spôsobilo, že sa telegraf stal fenoménom doby. Uvedomil si, že za tým stojí celý prepracovaný systém od vodičov, pólov a retranslačných staníc až po šikovných ľudí. A v tom spočívala sila tohto systému. Dôkladne vybudovaná sieť. Hoci Edison je známy tým, že zdokonalil žiarovku, pre praktické použitie jeho hlavnou geniálnou myšlienkou bolo založiť spoločnosť, ktorá vybudovala sieť elektrického vedenia a osvetlila mestá i domácnosti. A tak jeho spoločnosť General Electric Company začala predávať elektrický prúd súkromným odberateľom. Edisona teda nepreslávilo iba revolučné zdokonalenie žiarovky ako takej, ale hlavne jeho sieť elektrického vedenia a celý systém jednotlivých častí, to, čomu sa dnes hovorí network. Môj bohatý otec mi raz povedal, najbohatší ľudia na svete si budujú sieť, tí ostatní v nej iba hľadajú prácu. Od magnátov, lodných spoločností a železničných barónov až po Sama Waltona, Billa Gatesa a Jeffa Bezosa, všetky monumentálne svetové úspechy vznikli vďaka tomu, že títo ľudia prišli na to, ako vybudovať sieť. Sam Walton nevyrábal tovar pre ľudí, vybudoval ohromnú distribučnú sieť, ktorá dodáva ľuďom tovar. Bill Gates nezostrojil počítač, vypracoval operačný systém, ktorý dnes využívajú počítače na celom svete. A Jeff Bezos nevydával knihy, vytvoril rozsiahlu internetovú sieť Amazon, ktorá tieto knihy dodáva čitateľom a záujemcom po celom svete. Sila teda nespočíva vo výrobku, sila spočíva vo vybudovaní siete. Ak chcete zbohatnúť, zvolte si takú stratégiu, pomocou ktorej si vybudujete silnú, životaschopnú a neustále sa rozrastajúcu sieť. Väčšina z nás pochopiteľne nie je a nikdy nebude Thomas Edison, Samom Waltonom ani Billom Gatesom. Áno, v každej generácii sa objaví hrstka nevšedne originálnych priekopníkov,
ktorí sami od piky vytvoria nové multimiliardové obchodné siete, rovnako ako spomínaní muži, ale to nie je logicky opodstatnený cieľ pre 10 000, ak nie milióny ľudí. Preto je sieťový marketing taký úžasný. Spoločnosti, ktoré sú súčasťou predajnej marketingovej siete, dnes ponúkajú miliónom ľudí príležitosti pre vytvorenie vlastnej siete, aby nemuseli stráviť svoje životy tým, že pracujú pre sieť niekoho iného. Metcalfeho zákon. Robert Metcalfe, zakladateľ spoločnosti Tricom a jeden z tvorcov Ethernetu, si pripísal zásluhu aj na vytvorení rovnice, ktorá definuje hodnotu siete. V rovná sa N na druhu. Hodnota siete rastie s druhou mocninou počtu užívateľov siete. Inými slovami, čím viacej účastníkov daná sieť má, tým je pre každého účastníka hodnotnejšia a tým viac nových klientov priťahuje. Táto hodnota siete teda rastie geometrickým radom. Predstavte si napríklad telekomunikačnú sieť. Jeden telefón nemá žiadnu skutočnú ziskovú hodnotu. Komu by ste volali, keby ste boli jediný vlastník telefónu? Hneď ako pripojíte druhý telefón, podľa Metcalfeho zákona sa hodnota telefónnej siete umocní na druhu. Ak teda pridáme tretí telefón, ekonomická hodnota siete vzrastie na 9. Čo znamená, že začne narastať exponenciálne, nie numericky. Siete vstupujú do sveta biznisu. Typický model podnikania priemyselného veku fungoval podobne ako nejaké impérium, ktoré bolo do značnej miery riadené a ovládané silnou centrálnou vládou, ktorá si udržiavala svoju pevne centralizovanú identitu, nehľadiac na to, ako sa impérium rozrastalo. V 50. rokoch sa objavil nový druh podnikania, ktorý si takisto zachovával určitú súdržnosť, pričom však neriadil všetky svoje zložky prostredníctvom jednej centrály, ale využívaním sieťového modelu. Táto myšlienka bola natoľko prevratná a zároveň nepochopená, že si vyslúžila kritiku a americký kongres ju v tesnom pomere o 11 hlasov vyhlásil za nelegálnu. Napriek tomu však tento revolučný model obstál a prežil svoje prvé roky, pričom dnes tvorí viac ako 3% z maloobchodného predaja obratu a darí sa mu po celom svete. Medzi najznámejšie patria také obchodné značky ako Ace Hardware, Subway a samozrejme tá najvychýrenejšia zo všetkých McDonald. Tento radikálny model podnikania sa volá franšíza. Franšíza je v podstate marketingový odbytový systém, model podnikania, v ktorom sú práva používať obchodnú značku spoločnosti poskytnuté inému podnikateľskému subjektu, ktorý si zaplatí licenciu. Inými slovami, ide o špeciálnu dlhodobú spoluprácu medzi materskou spoločnosťou a jej dcerskými pobočkami. Z pragmatického hľadiska by sa dalo povedať, že všetci zainteresovaní zdieľajú rovnaké hodnoty. Franšíza však bola iba jedným z krokov v procese rozvíjania sietí po svete podnikania. Opäť je tu John, ktorý vám povie, čo nasledovalo.